Dobrý deň. Dnes vám predstavíme fotoaparát, ktorý nielen neskutočne štýlovo vyzerá, ale funkciami a ovládaním svojho majiteľa spoľahlivo vyčlení z radu ostatných fotografov. Sony Cybershot DSC T200. Prístroj sa aktivuje odsunutím veľkého kovového krytu, pod ktorým je okrem objektívu Carl Zeiss s 5-násobným zoomom ukrytý aj mikrofón, vstavaný blesk a pomocná lampa automatického zaostrovania. Podobne ako celé telo T200 je aj kryt veľmi precízne vypracovaný a jeho chod je primerane tuhý. Fotoaparát však zaujme najmä svojim pozadím. Márne tu totiž budete hľadať nejaké ovládacie prvky. Tie sú nahradené dotykovým displejom s obrovskou 8,8 cm uhlopriečkou. Displej je kvalitný a dobre viditeľný aj pri ostrom svetle a z veľkého uhla. Dotykové ovládanie funguje v celku spoľahlivo a celý proces zjednodušuje a urýchľuje. Odporúčam však používať priložené dotykové pero miesto prstov, predídete tak zamazaniu displeja, ktoré sťažuje jeho viditeľnosť. Na tento druh ovládania si veľmi rýchlo zvyknete a garantujem vám, že vďaka nemu budete pri fotografovaní atrakciou pre priateľov a okoloidúcich. Pri snímaní zaostrí fotoaparát presne na miesto, kde sa dotknete obrazovky. Dotyk tváre v obraze zase automaticky aktivuje funkciu detekcie tváre, ktorá zabezpečuje správne nasnímanie. Obrazová kvalita je vďaka použitému 8 megapixelovému snímaču a procesoru Bionic veľmi dobrá. Platí to najmä v dobrých svetelných podmienkach do citlivosti ISO 400, podobne ako u konkurenčných kompaktorov. Automatické vyváženie bielej funguje vo väčšine prípadov spoľahlivo, ale absencia jej manuálneho nastavenia dosť chýba. Je potrebné dávať si väčší pozor aj na držanie prístroja, aby ste si nezakrývali objektív prstom. Fotoaparát by si tiež mohol pamätať niektoré nastavenia, aby ste ich nemuseli obnovovať pri každom zábere. Fotoaparát ponúka na výber aj niekoľko scénických režimov a asi najzaujímavejší z nich je režim snímania úsmevu. V tomto režime fotoaparát sleduje tváre v obraze a úsmev ktorejkoľvek z nich aktivuje spúšť. Vďaka tejto funkcii by ste už nikdy nemali prísť o zábery plné dobrej nálady. Účinok nie je vždy spoľahlivý, ale s touto funkciou máte o zábavu postaranú. Sony T200 by som doporučil ľuďom, ktorí sa radi obklopujú modernými a štýlovými vecami a nie sú prehnane nároční na ovládanie a kvalitu výstupov. Vždy a všade však majú potrebu odlišovať sa medzi ostatnými a toto im tento fotoaparát splňuje.